RTVS uvádza trojdielny dokumentárny film Zvieracie stavby. V skupine zvieracích architektov majú tí krajinní svoje osobité miesto. Na Zemi sa objavili už dávno pred ľuďmi a sú dôležitými tvorcami ekosystémov na našej planéte. Vďaka svojej odolnosti dokázali iba čeľusťami, ústami, labami či chápadlami upravovať savany, lesy, toky vôd či dokonca oceány tak, aby z nich vzniklo prostredie s neuveriteľne bohatou živočíšnou a rastlinnou biodiverzitou. Na príbehoch 4 živočíchov uvidíme, že obývať isté územie a hĺbkovo ho formovať nie je len otázka sily či technológie, ale aj umenia žiť. To im umožňuje budovať úžasné stavby, ako aj uspokojovať svoje potreby a nespochybňovať pritom existenciu iných druhov. Časť 3. Tvorcovia krajiny. Zatiaľ, čo koraly sú hlavným krajinným architektom oceánov, iné druhy radšej uplatnili svoje zručnosti na pevnej zemi. Niektoré sa dokonca zamerali na polosuché prostredie, akým je savana púšte Kalahari na juhu afrického kontinentu. Termity sa na Zemi objavili pred 300 miliónmi rokov a na nehostinné prostredie sú zvyknuté. Sú tiež neúnavnými zberačmi a v závislosti od prostredia, v ktorom sa vyvíjajú, aj úžasnými staviteľmi s vynikajúcimi znalosťami mestského poľnohospodárstva. Termitov existuje 3000 druhov a žijú na 4 kontinentoch. Títo šikovní tvorcovia krajiny neúnavne pracujú na obohacovaní pôdy a rozvoji svojho prostredia. V púšti Kalahari stoja zvláštne komíny s čistými líniami. Niektoré z nich dosahujú výšku až 10 metrov a sú staré niekoľko storočí. V ľudskom meradle by išlo o závratne vysoké mrakodrapy s výškou viac než 1800 metrov. Obyvatelia savany dobre poznajú staviteľov týchto robustných veží. Vedia, že bez činnosti tohto drobného hmyzu by miestna vegetácia, ktorá je v období dažďov veľmi bohatá, vôbec neexistovala. Tieto obrovské veže sú dielom živočícha, ktorý je veľký asi ako zrnko ryže. Alebo skôr dielom niekoľkých stoviek miliónov týchto jedincov. Vďaka bledému telu s hnedou hlavou v tvare stredovekej prilby pripomínajú bojovníkov. Na rozdiel od mravcov sú však termity skôr mierumilovné a stravujú sa výhradne vegetariánsky. Tieto nedobytné pevnosti si postavili len preto, aby uchránili srdce kolónie pred zlým počasím a možnými predátormi. Termity žijú v eusociálnom spoločenstve v centre s kráľovským párom. Sú to vynaliezaví murári, schopní vyrobiť tehly uprostred púšte. Niekoľko metrov pod zemou sa nachádza kráľovská komnata.
Kráľovná so svojím druhom dohliadajú na život celej kolónie. Hypertrofické telo kráľovnej je 30-krát väčšie ako telo jej potomkov a prezrádza, aká obrovská je jej úloha. Každý deň nakladie viac než 30 000 vajíčok, každé 2 sekundy jedno. Za 40 rokov svojej funkcie tak dá život stovkám miliónov termitov. Aby sa však toto rozsiahle potomstvo uživilo, v blízkosti kráľovskej komnaty a škôlky sa nachádza ďalší dôležitý prvok kolónie – hubová záhrada. Termity, ktoré nedokážu stráviť úlomky dreva a listov zozbieraných zo zeme, si vytvorili symbiotický vzťah s hubou s názvom Termitomyces. Po zozbieraní potravy zo zeme ju predžutú vylúčia na hubu, ktorá celulózu z potravy metabolizuje a spracuje na cukor. Termity sa potom touto výživnou zmesou živia a medzi sebou si ju vymieňajú. Na zabezpečenie výmeny vzduchu v tejto živej stavbe termity vybudovali dvomyselný klimatizačný systém. Tvorí ho centrálny komín, lemovaný sekundárnymi otvormi, ktoré sú pod zemou prepojené s komplexnou sieťou menších chodieb. Termitisko plné oxidu uhličitého, metánu a vlhkosti žije a dýcha. Vetrací komín sú jeho obrovské pľúca. Prijíma však aj potravu. Kolónie termitov fungujú ako tráviaci systém, ktorý je vďaka sieti podzemných chodieb veľmi rozsiahly. Vysoká hustota termitísk vytvára v savane súvislé úrodné miesta, nevyhnutné pre vitalitu miestneho ekosystému. Ďalej od kolónie však termitom hrozí viacero nebezpečenstiev. Na ochranu pred slnkom, ktoré by ich ľahko vysušilo, a pred predátormi, ktorí by s nimi nemali veľa práce, si niektoré druhy termitov stavajú nadzemnú ochrannú sieť chodieb, ktorými sú nosné rastliny doslova obmotané. Tento dômyselný proces rastliny nijako neobmedzuje v raste. Práve naopak, vedci si všimli, že stromy, kry a trávy sa v blízkosti termitov radi zakoreňujú. Vegetácia savany akoby pochopila, že v období sucha sú termitiská ozajstnými vodnými nádržami. Príchod prvých dažďov je ideálny čas na pochopenie toho, ako príroda využíva prítomnosť týchto dômyselných krajinných architektov. Termity pri budovaní svojej infraštruktúry miesia guľvočky hliny a hromadia organické a minerálne zvyšky okolo termitiska. Keď prší, hnojivo nazbierané termitmi eroduje, rozpúšťa sa a uvoľňuje a voda, ktorá prúdi po povrchu aj v zemi, ho roznáša do okolia až ku koreňom rastlín. Vďaka sieti chodieb vybudovanej termitmi sa dážď na slnku hneď nevyparí a môže pomaly vsakovať do zeme a doplňať tak zásoby podzemných vôd. Tento funkčný kolobeh budovania a rozkladu prospieva celému ekosystému savany, no termity núti neustále prestavovať svoje hlinené sídla. Každé poškodenie pevnosti predstavuje pre zvieratá príležitosť vniknúť do jej vnútra a pochutnať si na hmyze bohatom na bielkoviny.
Rýchlo do práce. Termity sa náhlivo usilujú napraviť škody. Nekonečný rad baníkov začína svoju prácu v útrobách zeme, niekedy až v 60-metrovej hĺbke, aby sa dostali k hladine podzemnej vody. Po ceste nahor vytvárajú guľočky z vody a hliny zmiešané so slinami a výkalmi a tie potom ako murári ukladajú jednu vedľa druhej. Každá kolónia tak postupne vyniesie na povrch niekoľko desiatok ton zúrodnenej pôdy, ktorá sa v období dažďov dostane naspäť do prostredia. V priebehu niekoľkých hodín sa armáde robotníkov podarí opraviť všetky škody. Našťastie pre robotníkov sa zdá, že tento večer bude termitisko od dažďa ušetrené. Keď padne tma a všetko sa upokojí, termity vychádzajú z pevnosti von na zber. Na 1 štvorcovom metri savany môže žiť až 400 termitov, čo je niekoľko miliárd na kilometr štvorcový. A všetky termity vážia viac než všetky veľké cicavce žijúce v savane dohromady. Ich vplyv je teda značný. V savane v slnečnom kráľovstve s nedostatkom vody je na rozdiel od miernych oblastí veľmi málo rozkladačov, húb či iných mikroorganizmov, ktoré by boli schopné rozložiť organické zvyšky nachádzajúce sa na Zemi. Termity sú v savane jediné, ktoré organický odpad dokážu spracovať vo veľkom. Rastlinné zvyšky ťahajú pod zem, aby sa urýchlil ich rozklad a nakrmili nimi kolóniu. Zároveň sa z nich uvoľňuje uhlík, dusík a fosfor, ktoré prenikajú do pôdy a opätovne sa dostávajú do cyklu života v savane. Príroda, posilnená nedávnymi dažďami, sa prebúdza aj v termitiskách. Huby, ktoré v nich rastú, termitisko nakoniec prerazia. Mnoho druhov termitov na celom svete pestuje v termitiskách huby. Všetky tieto huby pochádzajú z jedného druhu, ktorý rástol v Afrike pod holým nebom pred 30 miliónmi rokov. V tom čase kontinent pokrývali tropické dažďové pralesy. No keď nastúpilo sucho, termity v termitisku znovu vytvorili ideálne tropické podmienky pre rast ich vzácnej spoločníčky. Len vďaka tomuto dôvernému, trvalému a skutočne alchymistickému spojeniu živočícha a huby je možné zachovať ekosystém savany. Vedecká komunita sa jednohlasne zhoduje v tom, že nebyť tohto drobného hmyzu, zo savany by bola obrovská krajina bez stromov, bez zvierat, bez života. V iných miernejších zemepisných šírkach sa rovnako nedocenený a očierňovaný krajinotvorný živočích zameral na tvorbu pôd. No na rozdiel od termitov, ktoré žijú a pracujú v kolóniách, sa toto zviera vyvíja samostatne. Keď Charles Darwin k nemu priblížil lupu, v ohromení si zapísal:
Dá sa pochybovať o tom, že existuje mnoho iných zvierat, ktoré v dejinách Zeme zohrali takú dôležitú úlohu ako tieto nízko organizované stvorenia. Dážďoviek existuje viac než 3700 druhov, žijú vo všetkých kútoch sveta s výnimkou polárnych oblastí a púští a neúnavne pracujú na oraní pôdy. Ich nezvyčajná anatómia, ktorá sa za posledných 700 miliónov rokov vôbec nezmenila, im umožňuje vytvárať miliardy kilometrov podzemných chodieb. Počas celého leta sa schovávajú pred horúčavou v zemi a opäť vyliezajú s príchodom vlhších dní a padajúceho lístia. Dážďovky sa vyhýbajú slnku a merajú od 1 cm až po 3 metre, čo je dĺžka jedného druhu v Austrálii. Keďže nemajú pľúca, dýchajú prostredníctvom kože, ktorá musí byť neustále vlhká. Hoci dážďovky nepočujú a nevidia, dokážu rozlíšiť, či sa nachádzajú na povrchu alebo pod zemou a vďaka vibráciám zeme vedia vycítiť nebezpečenstvo. Dážďovka je jedinečný živočích, ktorý môže mať až 7 párov srdc. Je to naozajstná kulturistka, stvorená na podzemnú heraklovskú prácu. Pri pohybe pod zemou sťahuje svoje svalnaté a silné články, čím si postupne rozhrňa cestu ako taký hydraulický valec. Jej telo tlačí na steny zeme takou silou, ako by 70-kilový človek dvíhal rukami 4 tony. Keď už je táto pôdna kráľovná vo svojom prostredí, môže sa začať naplno venovať krajinotvornej práci. Prvnež sa zem pokryla hustými lesmi, úrodnými rovinami a zelenými údoliami, sa na všetky tieto ekosystémy musela dôkladne pripraviť. V období neskorej jesene sa dá v priamom prenose pozorovať fascinujúci proces tvorby pôdy. Na jar a počas celého leta príroda vytvára rastlinnú hmotu vďaka slnku a živinám prítomným vo vzduchu, pôde a vode. S príchodom jesene sa začína skutočná mágia. Listy poopadávajú zo stromov a začne sa ich dlhá cesta rôznymi prostrediami, ktorá vedie k ich recyklácii. Voda, ktorá voľne cirkuluje v prostredí a napája sa na vodné toky, počas svojej divokej cesty eroduje, štiepi a odnáša minerálne a organické látky. Postupom času sa na Zemi nahromadí bohatá zmes materiálov všetkého druhu. No aby z nej rastliny mohli prijať látky, musí byť táto nespracovaná zmes zjedená a strávená dlhým radom čoraz zmenšujúcich sa ústnych otvorov a čriev. Pod týmito kúskami dreva, lístia a rastlín sa nachádza neviditeľný rušný svet. Hlavnou vedúcou všetkých týchto drobných tieňových robotníkov, ktorí rozkladajú látky a dennodenne obohacujú zem o svoje výkaly, je práve dážďovka. Prvé opadané lístie značí obnovenie jej činnosti.
Ako zodpovedná tvorkyňa podzemnej krajiny šetrne zbiera rastlinný materiál na povrchu a potom ho prináša pod zem. Tam jej s prácou pomáhajú huby a iné mikroorganizmy, ktoré urýchľujú rozklad organického materiálu. Svoju prácu dážďovka vykonáva v lesoch, na poliach i v záhradách. Na 1 štvorcovom metri ich miestami môže pracovať až 350. Keby nebolo tohto šikovného krajinotvorného živočícha, zem by bola zavalená hrbami organických zvyškov. Jej recyklačný talent tu však nekončí. Až potom, ako je všetko predjedlo starostlivo uskladnené v chodbách, sa môže začať pravá hostina. Prerývaním zeme pojedá aj pôdu, ktorú zmiešava s organickými a minerálnymi látkami a všetko potom vylúči vo forme trusu. Túto titanskú prácu vykonáva vo všetkých vrstvách pôdy. Pracuje, až kým nezačne tuhá zima a vždy dbá na to, aby všade po sebe zanechala malé červíkovité stavby vytvorené z natrávenej pôdy. Trus dážďovky je bohatý na organické a minerálne látky, ktoré rastliny dokážu asimilovať a tvorí humus, substrát života, pôdu všetkých úrodných ekosystémov planéty. Tráviacim traktom dážďovky denne prejde toľko spracovanej pôdy, koľko sama váži. V priebehu 10 rokov dokážu črevá tejto neúnavnej krajinnej architektky úplne zregenerovať pôdu lesov a lúk. Dážďovka svoju úlohu pôdnej inžinierky berie veľmi vážne. Každým svojím pohybom pôdu oživuje. Tu sa trie o korene rastlín, tam zas o huby a o kus ďalej obnovuje mikroorganizmy. Tieto podzemné potulky sú súčasťou rozsiahlych zemných prác, ktoré premieňajú pôdu na špongiu. Chodby dážďovky nie sú len obyčajnými dierami, no tvoria dômyselný systém prevzdušňovania pôdy. Pomáhajú odvádzať vodu zo všetkých vrstiev pôdy do podzemných vôd, čo chráni pôdu pred eróziou. Pod zemou sa nachádzajú obrovské priestory prekypujúce životom. Predátori a ich korisť si spoločne nažívajú v tomto svete bez svetla. Alfa predátorom je tu krt, ktorý reguluje podzemné populácie. Aby si udržal zdravie, denne musí zožrať toľko potravy, koľko sám váži. Hoci je slepý, pri hľadaní koristi sa spolieha na svoj sluch a čuch. Vibrácie pôdy upozornili dážďovku na nebezpečenstvo a tak sa dala na útek. Na povrchu je však súčasťou vtáčieho jedálnička. Napriek tomu sa budúcnosť dážďoviek tvorí práve tu. Vychádzky von sú častou zámienkou na romantické stretnutia. Aj v tomto prípade sa zdá, že sa tu niečo podobné odohrá.
Dážďovky sú hermafrodity, teda majú samčie aj samičie orgány. Kvôli vzájomnému oplodneniu musia zostať pritlačené jedna na druhú niekoľko hodín, čo predstavuje isté riziko. Z tohto zväzku vzniknú kokóny. Dážďovka sa o svoje potomstvo príkladne stará. V dutinách chodieb starostlivo pripravuje kolísky pre svoje mláďatá. Správa o nových prírastkoch sa rýchlo rozšírila a tak podzemní obyvatelia prišli navštíviť budúce tvorkyne krajiny, ktorých embryá sú teraz veľké asi ako špendlíková hlavička. 20 kokónov bude naďalej rásť niekoľko týždňov v hlbinách zeme, až kým z nich nevyjdú nové dážďovky. Maličké a krehké. Hoci sa sotva narodili, dážďovky prekypujú energiou a sú pripravené prenášať aj hory. Na jeseň a v zime sú dážďovky najaktívnejšie. Spolu so svojimi príbuznými nám pod nohami potichu pripravujú pôdu a zabezpečujú všetky potrebné podmienky na to, aby s prvými teplými lúčmi slnka nastala kvetinová explózia. S príchodom jary sa zo spánku prebúdza celá príroda. Kvety v lesných podrastoch a na lúkach sú prvé, ktoré ťažia z úmornej práce dážďoviek. Tie zas nevynechajú žiadnu príležitosť pokochať sa touto rastúcou nádherou. Takmer všade na svete sa pôda ochudobňuje a dážďovky sa z nej vytrácajú. No stále sú hlavnými tvorkyňami krajiny, ktoré z roka na rok umožňujú jari a zemi zvíťaziť nad zimou. Neďaleko dážďovky pracuje ďalší krajinný architekt. Tento vodný a lesný inžinier, ktorý v minulom storočí takmer vymizol, teraz opäť žije na niektorých tokoch starého kontinentu. Vedci dlho pripisovali ľuďom a najmä pravekému človeku veľké zásluhy za riadenie ekosystémov vodných tokov. Zdá sa však, že tu, ako aj inde vo svete, to riadi oveľa nenápadnejší tvorca krajiny. Tento cicavec je najväčší hlodavec Európy. Rád využíva nočné podmienky na pokojné hryzenie dreva a nepozorovaný pohyb. Počas súmraku či svitania je však možné ho pozorovať. Bobor, ktorý váži v priemere 35 kg a vstojí so zdvihnutými nohami s chvostom meria takmer 1,5 metra, je dokonalý obojživelník. Keď sa však dostane na suchú zem, stáva sa nemotorným.
Po celonočnej práci bobrica a jej mláďa opäť naberajú sily. Zvyčajne sa uvelebia v tejto vodnej jedálni, kde vedia uspokojiť všetky svoje chute. V prípade nebezpečenstva sú už na poli vo vode a teda pripravení na útek. Bobrie rezáky sú pevné a ostré ako dláta na drevo, čo bobrom umožňuje pustiť sa do kmeňov akejkoľvek veľkosti či úzkostlivo obrízať kôru mäkkých drevín, ktorú tento bylinožravec nadovšetko miluje. Práve toto neprekonateľné labužníctvo núti bobra ísť vždy trochu ďalej, aby si mohol pochutnávať na pevnine a zároveň ostať čo najdlhšie vo vode, vytvára si na brehoch dlhé kanály. Keď sa tento hlodavec pustí tvrdo do práce, pri honbe za mäkkými drevinami začne obhrízať čoraz vyššie položené rastliny a konáre. Bobor sa týmto gurmánskym činom mení z obhrízača stromov na užitočného tvorcu krajiny. Vďaka svojmu apetítu bobor vytvára nové miesta pre kvetinové druhy, ktoré na rast a vývoj potrebujú slnečné lúče. V tomto ročnom období je slnečný svit pravidelne prerušovaný prudkými búrkami. Napätie medzi bobrami sa dá krájať. Budú nočné úpravy dostatočné? Čo sa stane s ich domovom, ak hrádza povolí? Nie je nezvyčajné, že povodeň vážne poškodí sieť bobrých hrádzí. Tentokrát to 20-metrová hrádza vydržala. A život v bobrej nádrži pokračuje. Zatiaľ, čo bobrie mláďa sa pustilo do výmeny rastlinného koberca, ktorý skrášľuje ich obydlie, otec bobor zas zrezáva vetvičky na brehu. Treba postupovať rýchlo, aby sa z malého poškodenia nestala veľká diera. Bobry sú vďaka silným pazúrom na predných labách, plávacím blanám na zadných labách a chvostu, ktorý používajú ako kormidlo, stvorení na budovanie hrádzí vo vodných tokoch. Matka bobrica má zatiaľ prestávku a pozoruje priebeh opráv. Bobry na vrch hrádze starostlivo ukladajú konáre, ktoré sa potom premiešajú s bánom. Po niekoľkých hodinách práce bobrica prichádza skontrolovať, ako sa jej mláďaťu darí s opravami. Aby bol ich príbytok v bezpečí, je nevyhnutné udržiavať rovnakú hladinu vody. Každá bobria hrádza vytvára vodnú nádrž. V nej nachádzajú domov rôzne druhy živočíchov, ktoré by odtiaľ v prípade vyprázdnenia nádrže vymizli. Bobor napomáha biodiverzite aj pod vodou. Občas niekoho trochu vystraší, no inak ho obyvatelia vodných tokov dobre poznajú. Povesť hydrologického inžiniera si nevyslúžil len tak. Stavbou hrádzí pre svoje potreby zároveň krotí vodné toky a vytvára tak nové ekologické niky pre živočíchy, ktoré uprednostňujú pokojnejšie vody. Populácia rýb v riečnom ramene môže byť vďaka prítomnosti bobrov až 80-krát väčšia.
Bobrie obydlie je väčšinou pristavené k brehu a je zariadené tak, aby sa v ňom pohodlne mohol ubytovať rodičovský pár, 2 až 3 tohoročné mláďatá a mláďatá z predchádzajúceho roka. Ostrovný spôsob života v opevnenom hrade, ktorý obklopuje vodná priekopa, chráni rodinu pred predátormi. Bobry žijú v trvalom monogamnom zväzku a radi trávia čas so svojimi mláďatami. Svoje obydlia si nikdy nestavajú na náhodných miestach. Táto bobria rodina sa usadila v lužnom lese. Ide o typ lesa pozdĺž vodných tokov. Bobry sa najprv museli uistiť, že rieka nikdy nevysychá a okolitá vegetácia zodpovedá ich potrebám. Hoci bobor, na rozdiel od ľudí, nedokáže vysadiť stovky stromov a krov, ktoré každoročne vyrúbe, dokázal sa vyvinúť spoločne s drevinami, ktoré sa prispôsobili jeho stravovaciemu režimu. Bobor neútočí na duby ani buky, vyberá si len rýchlo rastúce dreviny, ktoré by sa bez jeho zásahu invazívne rozšírili. Uprednostňuje vrby alebo brezy, pretože z ich pňov vyrastá množstvo výhonkov, čím sa tiež zabezpečuje obnova rastlinného porastu z jednej bobrej generácie na druhú. V priebehu 40 rokov bobor dokáže kompletne pretvoriť koryto rieky. Vytvára stabilné životné prostredie pre faunu a flóru, ktoré potrebovali krajinného architekta schopného skrotiť vodu a priniesť svetlo. Bobor upravuje zamokrené územia, z ktorých raz budú zelenajúce sa lúky plné kvetov. Bobry, dážďovky, termity či koraly. Všetci títo tvorcovia krajiny nám pripomínajú, že tvoriť prostredie tak, aby zodpovedalo potrebám, je v prvom rade o umení žiť. To znamená rozumne využívať zdroje v spolupráci s ostatnými druhmi a húževnato a malými krokmi vytvárať niečo, čo prispieva k obohacovaniu životného prostredia a stane sa súčasťou nemenného cyklu. My ľudia by sme si z nich mohli zobrať príklad. Na slovenskom znení spolupracovali Michal Ďuriš, Judita Bilá, Marián Ujlaky, Lucia Méderová, Hanna Sokolíková, Andrea Sihelská, William Tokár a Štefan Salzwasser. Vyrobila RTVS 2022.